Vážený, tentokrát skúsim po slovensky, aby som nezabudol. Väčšinou hovorím po rusinsky, ale takto. V prvom rade chcem vám poďakovať, že ste prišli. Všetci, ktorí ste dostali pozvánky, niektorí sa asi traja ospravedlnili, niektorí budú meškať, aby sme nečakali za tými, tak skúsim povedať niečo. To, že 50-ka je nejaké také okrúhle číslo. Chcem povedať takú svoju, v krátkosti svoju životnú cestu počas 50 rokov, takže narodil som sa v Čeči manželom Jankovi a Helenke, nemohý muž, sú na druhom svete a sme boli 4 súrodenci. Po jedného súrodenca sme prišli, to viete všetci, od Ľubíka, najmladšieho brata, ja som najstarší. Vlastne vyštudoval som základnú školu, následne zmaturoval v Prešove, potom Vojčina rok a potom 3 roky autodružstvo som robil manuálne a následne som začal podnikať. V 2010 som kandidoval za starostu a nejakým spôsobom sa to podarilo, alebo jak to nazvať, kde som nepretržiteľný teraz. Takže ďakujem veľmi pekne aj vám, lebo vás beriem za tú blízku, respektíve najbližšiu moju druhú rodinu, lebo už jedna oslava bola taká v rodinnom kruhu. A potom som kvázi nepretržite už 14 rok a samozrejme som sa pokúsil aj do Prešovského kraja, kde sa tiež podarilo a tu vítam svojich kolegov takisto a ostatní ešte buď prídu, alebo neprídu, sú odcestovaní, takže sú niektoré veci otvorené. Takže v prvom rade chcem sa poďakovať svojej rodine, že to tak so mnou vydržala do 50-ky, otcov duchovných, ktorí sa tu menili od otca Miroka Podheckého, cez otca Harika a ďalších a momentálne máme tu otca Makaja, kaplana Vyžusnáka z Nekobian. Spolu nažívame veľmi dobre a ja som rád, že mám takýto tým. Musím spomenúť aj nejaké muzikánske roky, kde sme zažívali cez vojnu som utekal z vojny stále hrať, príjma som nejak vydržal, ale potom už som bol nezastaviteľný, lebo som bol na ústredí a stále kamarát mi povedal, že to je fľašku aj za kúsky a to stačí. Takže každý víkend som bol doma a som začínal s chlapcami z Rolsu, tu sú vedľa. Potom som hral s Milanom Čerkalom, Jožkom Dufánom v skupine Juno. To boli krásne 90. roky muzikánske. Potom prišla rodina, dom, to podnikanie som povedal, že už sa nestihala muzika. Ale Božičko dali, že muzika lieči a sme sa rozhodli s chlapcami z Rolsu pokračovať, ale prečo už skáču do rozpočinu. V prvom rade to zdravie, hej, takže som veľmi rád, že ste prišli a myslím, že na tentokrát to stačí a dám slovko Rachel, mojej zastupkyni. Nech sa páči, Rachel. Vážený pán starosta, milý Michal, dovol mi ti v tento slávnostný deň preniesť našu ďakovnú reč v mene nás poslancov, tvojich kolegov, zamestnancov a priateľov, ktorí tu dnes s tebou sedia. Jan Košút, Jaša už nezmýli. Toto sú slova, ktoré od teba dôverne poznáme, lebo ich opakuješ veľmi často a niekedy mám pocit, že to je to, čo môže byť prekážkou v tvojom napredovaní. A inokedy mám zase pocit, že to je to, čo ťa celé tie roky ženie. Že to je to, čo ťa viedlo ku každému ďalšiemu kroku, ktorý bol dobrý a ktorý si sám urobil. Takmer každý, komu sa spomenie tvoje meno, si ťa predstaví ako starostu obce. Teda ako niekoho, kto tomu Čirču povedzme vládne. V biblickom preklade znamená slovo vládnuť aj slúžiť. Rovnako ako slnko vládne, ale zároveň slúži.
Tým, že nás každé ráno zobudza, tým, že svieti, keď je tma, a tým, že zohrieva, keď je chladno. Rovnako, Michal, ty slúžiš svojej obci. A tá je ti určite právom vďačná. Tvoje určite povahové vlastnosti, ale aj dlhoročné skúsenosti dokážu mnoho. Ako sám hovoríš, kde ma vyženú dverami, prídem oknom. A to je možno to, čo je tvojou najväčšou službou, tou esenciou celej tvojej práce. A keď sa teraz pozrieš okolo seba, myslím, že tu nájdeš ľudí, ktorým si určite pomohol. Ktorým pomáhaš aj pri tom, že práca nie je iba vykonávaním povinností, ale že je to veľmi často komédia. Že je to sranda. A tak to asi má byť. Vďaka tebe tu máme talenty, ktoré stále podporuješ. Máme tu nápady, ktoré si pomohol zrealizovať. Takže Michal, čo vlastne okrem toho vládnutia robíš? A je to to, že slúžiš. Naozaj Otci slúžiš a verím, že sa snažíš robiť všetko preto, aby sa tu tvojim občanom žilo čo najlepšie. Aby ten život bol čo najkvalitnejší. Takže tuto je, Michal, tvoja služba a my ti v tejto službe prajeme hlavne Božie požehnanie, lebo bez toho, či už služba alebo celý život by bol úplne ničím. Prajeme ti pevné zdravie, radosť zo života, šťastie a dobrých ľudí, ktorí budú za tebou stáť. A prajem ti takých ľudí, ktorí ťa nielen podporia, ale ťa zároveň aj skritizujú, keď v tebe bude košutovskej krvi až príliš veľa, ako to mám vo zvyku aj ja. Ďakujeme za tvoju službu a tešíme sa na ďalšie roky spolupráce. Všetko najlepšie. Radosť